prorokoch, ale na vás všetkých. Vieš prečo? Tí, ktorí prijali Ježiša Krista, tí prijímajú Ducha Svätého do svojho života. Ježiš Kristus nemal, počúvaj, iného ducha. Ježiš Kristus mal toho istého Ducha Svätého, ktorý máš ty. Ježiš Kristus, keď robil zázraky divy, tak robil cez toho istého Ducha Svätého, ktorý aj ty. Ježiš Kristus ako človek, vieme o tom, že neslúžil, pokiaľ nebol pokrstený. Je to tak? Kedy Ježiš Kristus začal slúžiť? Keď bol pokrstený a Duch Svätý zostúpil na neho, hej, v podobe holubice. Duch Svätý ho naplnil. A keď Duch Svätý ho naplnil, cez Ducha Svätého teraz robil zázraky divy. To znamená, že tu nám ukazuje, že Ježiš Kristus ako človek tiež nemohol robiť zázraky divy, hoci bol Bohom. Hoci bol Bohom. Ale Duch Svätý, ktorý bol v ňom, on robil cez Ducha Svätého. A tu nám zjavuje, že všetko, čo robíme cez Ducha Svätého. To znamená, Duch Svätý má dary. Dar uzdravenia, dar proroctva. A tieto dary sa aktivizujú v tvojom živote a ty potom slúžiš cez Ducha Svätého, ty vykonávaš s tými darmi Božiu prácu. To znamená, že ty musíš pochopiť, že každý, ktorý prijal Ježiša Krista, je daný Duch Svätý v tvojom živote. Každý jeden. Každý z vás. To znamená, že skutky 2.39 hovorí, bratia a sestry, zasľúbenie. A Peter to spomína Židov, pohanov, ktorí prijali Krista, Gréci a tí, hej, pohania. Spomína im toto svedectvo, ktoré bolo v Joelovi. Prečo? Lebo videli, že pohania dostali dary, slúžili v darmi, mali cudzí jazyk, hovorili jazykom. A on tu teraz ukazuje, alebo potvrdzuje to, že Duch Svätý je teraz v každom tele. To, čo zasľúbili proroci, Joel a títo, čo hovorili, to sa stalo. Stalo sa to aj vo vás. Duch Svätý žije vo vás. Prečo potrebujeme byť naplnení Duchom Svätým? Počúvaj definíciu. Počúvaj dobre. Plnosť ducha je stav, keď Duch Boží vládne nad ľudským životom. To, že jeho pôsobenie je zrejme, je prežívaný, správny a zjavuje sa v službe. On nás premieňa, cez neho vnímaš Božiu realitu. Duch Svätý, keď je v tvojom živote, on vždy robí jednu prácu. On ťa premieňa na Boží obraz. Duch Svätý v tvojom živote ťa premieňa na Kristov obraz. To je definícia, ktorú som prečítal. Biblia nám hovorí, Efežanom 5:18, neopíjajte sa vínom, v ktorom je roztopačnosť, ale buďte naplnení Duchom Svätým. Čím máš byť naplnený? Duchom Svätým. Ty, keď chceš byť mocný služobník, chceš byť prorok, chceš slúžiť daroch, ty musíš byť naplnený Duchom Svätým. Amen. V jeho moci len môžeš toto robiť. Prečo tu nám apoštol Pavol hovorí, prečo hovorí o vínom, neopíjajte sa vínom? Prečo? Prečo? Pre jednu vec. Keď vidíš človeka piť a ten výsledok vidíš, už sa mu zmení tvár, už padá, hej, takto, vidíš na neho, už niekedy rozpráva veľmi zlé veci, slova, chová sa veľmi čudne. Prečo? Prečo sa čudne chová opitý človek? Nechodí, není stabilný, nehovorí pekne. Jeho tvár sa mení. Taký, keď je strezvý, keď je strezvý, tak je iný. Keď je opitý, je iný. Prečo? Prečo nám to ukazuje? Ukazuje nám to, že tá náplň, ktorá ho naplnila, zjavuje ho. Ona ho pretvára. To znamená alkohol. Preto nám apoštol Pavol ukázal, že to, čo ťa naplňuje, to potom ty sa budeš podobať. Chápeš? Ty sa na to budeš pretvárať, podobať sa na to. To znamená, že to, čo ich víno naplnilo, teba má Duch Svätý naplniť, aby si zjavoval Krista vo svojom živote.
Svätý v tvojom živote ťa pretvára na Boží obraz. Duch Svätý je na to tu, aby všetko zjavoval to, čo Kristus. Duch Svätý v tvojom živote ti zjavuje, aký je Boh. On ti dáva pociťovať nebo. Duch Svätý žije s tým v realite nebeskej, hoci si na tejto zemi. Cez Ducha Svätého. Keď cítiš Ducha Svätého, prečo máš také zimové riavky, teplo, cítiš, spadneš, prečo? Čo si myslíš?